Čaute priatelia môjho youtubového kanálu a variacich videí. Dnes si spolu pripravíme crème brûlée, na ktorého prípravu potrebujeme buď vanilkovú arómu alebo vanilkový lusk. 3 vajíčka, použijeme len žltka, smotanu na šľahanie, 35 g cukru a mlieko. Prajem vám príjemné sledovanie. Oddelíme si žltka od bielkov postupne. Máme takýto oddelovač. Daj, tak. Pôjdeme spoločnými silami, je to výborná vec, vidíte? Tak keď sme trošku zakydali, to jedno, aj tak sa to upracuje. Jedno žltko. Dali sme vedľa do misky. Sa nám rozplesklo. To už. Bude druhé. To bude krajšie druhé žltko. Však aj takto jedno, či sa rozbijú túto, alebo aj takých budeme potrebovať rozbité. Takže to je druhé žltko, ukáž tú misku sem. Dobre. Druhé žltko. A ešte ideme rozbiť tretie vajíčko. To sú také vajca, jak. Pôjdeme na... Poď to misko! Ešte. Tak, máme tam 3 žltky. A 35 g cukru. 35 g kryštáľového cukru. Môžeš to tam vysypať. A potom miešame, aby sa ten cukor vlastne s tými vajíčkami spojil. Takže miešate a miešate. Keď vlastne budeme mať zmiešaný kryštálový cukor s vajíčkami, tak si nachystáme 200 ml. 200 gramov alebo mililitrov smotany na šľahanie. Potom mliečko 100 ml. To nepôjde vidieť, ale proste máme mlieko, ktoré je bezlaktózové, môže sa dať laktózové, bezlaktózové, akurát keď do hrnca si pridáme 100 ml mlieka bezlaktózového alebo môžete aj laktózové. Tak nalej. Nalejeme si. Tak. Ja otváram šľahačkovú smotanu. Tej sa naleje presne 200 ml. Nalejeme si mlieku. Tak. Počkáme. Môžeš to aj vyškrapkať lyžičkou. Ďakujem. Vanilkový lusk, ktorý budeme dávať, ale dá sa dať aj extrakt. Aróma alebo extrakt, ale my dáme vanilkový lusk. Takže si to otvoríme, máme tu 2 lusky. Takže vlastne na 2 crème brûlée. Rozrežeme vanilkový lusk. To vyzerá, keby tam bol nejaký lek. Pre srandu dáme, že vanilkový. Teraz to takto otvoríme a semiačka z toho takto. Tu máme semiačka. To sa vlastne dá do toho mliečka, do tej smotany. Budeme si to musieť aj povariť. Takto dáme tie semiačka do tej smotany. Áno. Ale ešte pokračujeme ďalej s tým luskom. To z toho takto vyškrabne. Vlastne už nemusíte vidieť, dáva sa to vlastne dovnútra, takže už to nemusíte. A dáme tam vyvariť aj ten lusk. Zase dáme takto. Dáme do toho, hodili sme tam aj ten lusk. Aj tie semiačka. To musíme zamiešať, aby to dole neprihorelo. Takto si to povaríme chvíľočku a necháme to vychladnúť, lebo keby sme priliali túto smotanu takú teplú do tých vajíčok, tak by z toho bola praženica. Tu si to predsedíme na parádu. A ja budem prilievať postupne.
Môžeš miešať, aby sa nám z toho nespravila praženica. To postupne prilievate. Musí vám to, ty kokos, to krásne voní. Že? Musíte si pripraviť horúcu vodu, ktorú dáte do plechu. Keď máte rýchlovárnu konvicu, tak si ju tam zohriete v rýchlovárnej konvici. A ideme si naliať na plech horúcu vodu. Nezlaknite sa. Teraz si do plechu dáme, alebo na plech si dáme tieto misky. A do misiek si nalejeme dáme si to piec do truby na 160 stupňov na takých 40 minút. Ale musíte byť opatrní, nezabúdajte, že tam máte horúcu vodu. Krém brulé máme upečené, teraz si ho necháme vychladnúť a potom ho dáme do chladničky stuhnúť. Môžeš ešte trošku okolo bokov. Dobre? A prajeme si dobrú chuť. Crème brûlée. Čakaj. Ňam. Ňam. Určite si to spravte. Či už s klasickým vanilkovým lúskom, alebo vanilkovou aromou. Čo na to hovoríš? Výborné. Čo hovoríš? Extrémne dobré. Že?